poradí 9. prednáška začína. Budeme pokračovať s tým, čo sme začali minulý týždeň. A to bol backtracking, teda vyhľadávanie so spätným návratom. Dnes si uvedieme algoritm, alebo riešenie problému, ktorý sa volá riešenie problému 8 dám, rozloženia 8 dám na šachovnici, tak aby sa neohrozovali. V Moodle máte vlastne odkazy na, myslím, že Wikipédiu, netrápil sa nejakými špeciálnymi odkazmi, kde máte aj zadanie jazdcovej prechádzky po šachovnici a máte zadanie problému rozloženia 8 dám na šachovnici. Čiže týmto začneme, algoritmus rozoberieme, urobíme. Keďže máme trošku viacej času, sme si nabehli minule, tak možno niečo aj nakodíme. A začali by sme tému, teraz vlastne použijeme rekurziu, tak sa trošku k rekurzii a poďme si niečo o začiatku dynamického programovania. Čiže toto by bolo na dnes ako téma prednášky. Takže v čom spočíva úloha, problematika rozloženia 8 dám na šachovnici tak, aby sa neohrozovali. No, to je program hotový. Tí, čo hráte šach, alebo ste šachoví skladatelia, napríklad pán docent Sivák, to ešte poznáte, tak viete, že dáma na šachovnici ohrozuje všetko, čo je uložené v šachovnici na stĺpcoch, riadkoch a po diagonálach. Čiže ak máte šachovnicu, tak keď na šachovnicu dáte dámu, to sa tuším kreslí taká korunka, tak tá dáma ohrozuje všetko na diagonálach aj v rámci stĺpcov a riadkov. No a zadanie znie takto. Je možné položiť 8 dám na šachovnicu, figurok dámových na šachovnicu tak, aby sa navzájom neohrozovali. A pokračuje to ďalej. Ak sa to dá, tak koľkými spôsobmi? Odpoveď je, uvidíte. Ja ju viem, ale uvidíte sami, keď to spravíme. Ako k tomu pristupovať? Takže taký prvý nápad, nástrel mohol, čiže 8 dám. Prvý nápad je urobiť funkciu, budem vás používať backtracking, urobiť funkciu, ktorú už poznáte, čiže hľadaj. A zadáme políčko, na ktoré ukladáme jednotlivé figurky. Taký prvý nástrel. Toto riešenie nie je najvhodnejšie, využíva sa tu iná finta. Prvé prekvapenie, ktoré bude, je, že my tú šachovnicu vôbec nepotrebujeme. Je to zaujímavé, ale prvá taká poznámka, nie je potrebná šachovnica. Po nej siahneme vtedy, keď sme chceli vizualizovať rozloženie dám, inakšie vôbec nepotrebujeme. Ja ju tam budem mať, ale nie je potrebná. Keď hovorím to, že nie je potrebná šachovnica, ja som mal na vojenčine spolubojovníka, ktorý končil kybernetiku v Košiciach a on hrával vo vlaku s kamarátom šach, takže nemali šachovnicu, iba si hovorili ťahy a búchali po hodinách. Takže si predstavte, že sedia v rýchliku, hovoria ťahy a búchajú si po hodinách a každý vedel, čo beží, okrem tých, čo tam sedeli. Takže my tiež budeme hrať teraz šach bez použitia šachovnice. Takže toto nie. Je tu iný prístup a ten prístup je taký, že v podstate, keď sa dáme šachovnicu, tak ako náhle ja položím dámu na niektorý z riadkov, kreslím stĺpce, musím pripraviť šachovnicu, tak ten riadok je ďalej nepoužiteľný, pretože
celý ten riadok je vlastne vyblokovaný dámou. Takže ak ja budem robiť rekurzívnu funkciu, tak mojou snahou bude vždy riešiť nový a nový riadok. Takže začnem tým, že dám, ja budem sa D ako dáma, dám dámu sem a tým pádom celý tento riadok je už nepoužiteľný. Čo sa týka stĺpcov, tak neriešim, alebo kráľovnu. A idem o riadok nižšie. A zase v tomto riadku sa snažím nájsť prvé voľné miesto, kam môžem položiť dámu, tak napríklad sem. A zase ten riadok je už nepoužiteľný, takže idem na ďalší riadok a znovu opakujem. Nedá sa, nedá sa, nedá sa, nedá sa, dá. Idem na ďalší riadok, plné, obsadené, zdá sa, že toto je voľné. Idem na ďalší riadok. Obsadené, obsadené, obsadené. Zdá sa, že toto je... je to použiteľné, takže sem. Ideme na ďalší riadok. Nedá sa, nedá, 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 nedá. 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 Skončil som. Čo teraz? Tak teraz je ten backtrack. Posuniem sa naspäť a skúsim tú dámu dať ďalej. Nedá sa, nedá sa, nedá sa, dá sa. Dám sem. A vrátim sa o riadok nižšie. Nemôžem položiť, nemôžem, nedá sa, nedá sa, nedá sa, nedá sa. Skončil som, idem o riadok vyššie, skúšam túto dámu. Nie, nie, teda idem sem, nedá, nedá, nie, tu je voľné miesto. Dám sem a znovu idem dole. Takto pokračujem dovtedy, kým sa mi nepodarí položiť 8 dámu v 8. riadku. Vtedy poviem, že som našiel riešenie. Čiže to vyhľadávanie do hĺbky je stále si hľadať nový riadok, posuniem sa do nového riadku a vracanie sa naspäť, ten backtrack je to, že zoberiem dámu, keď už nemám, nemám možnosť, tak sa vrátim o riadok vyššie a pokračujem tam, kde som skončil. Každý ten riadok sa potom vlastne rieši cyklom for, pre každý riadok máme cyklus for a vlastne vždy riešime nový a nový riadok. Tá funkcia vyzerá nasledovne. Všimnite si, že mám tu len jednu jedinú premenu a to je R, ktorá hovorí o riadku, v ktorom aktuálne pracuje. Dal som raz ten algoritmus tak, že som tam mal XY, dve súradnice, ale takto je to iba s jedným riadkom. No, lenže ja tu potrebujem testovať, hovorím, že šachovnicu nepotrebujeme, ale ja tu kreslím dámy do šachovnice. Testovať, že či je možné dámu tam na to miesto dať, alebo nie je možné ju tam položiť. Tak riadky sú ošetrené tým, že vlastne rekurzívne ja stále volám nový a nový riadok. Takže riadky ja nemusím testovať. Keď som v novom riadku, tak v podstate nič nie je ohrozené, takže riadky netestujem. Čo potrebujem ale mať, je, že či sú stĺpce použiteľné na položenie dám. Takže priložíme si jedno pole, ktoré sa bude, ja som si ho označil ako ST, ako stĺpec. A to pole na začiatku má všadiaľ hodnotu 0. To znamená, nebolo použité. Žiaden stĺpec nebol použitý. Ako náhle ja položím dámu na šachovnicu, tak do daného stĺpca, tak v príslušnom políčku ja vpíšem jednotku. To je môj symbol, že tam už dámu nie je možné položiť do toho stĺpca, pre každý riadok. Keď ja dámu odoberám preč z nejakého stĺpca, tak tam napíšem 0, zase je ten stĺpec voľný k položeniu. Takže riadky stĺpce sú ošetrené. Ale ako ošetriť teraz diagonály? A to sa považuje taká pekná finta, to keď si pozriete aj Wikipédiu alebo nejaké také učebnice, tak vlastne diagonály sa tiež testujú, a to tak, že sa urobia polia, ktoré predstavujú jednorozmerné polia, ktoré predstavujú diagonály. Tie polia môžete uložiť buď takto, alebo takto a potom týmto smerom. V Pascale, alebo v Delphách, v podstate aj v Pythone, je to ľahké naprogramovať, lebo polia sa ľahko indexujú, ale v C-čku je problém, pretože polia sú vždy od 0 po nejakú hodnotu.
teraz, ako povedať, toto bude nejaké pole D1, tu bude pole D2, ako diagonála 1, diagonála 2. Každá diagonála, že toto je, zoberiem si farebnú kriedu, toto predstavuje jednu diagonálu, ktoré zodpovedá tento tvrdá krieda ako štolverky, toto políčko v poli. Ďalšia diagonála je táto, to je toto políčko. Bielou kriedou kresliť. Potom máme, čiže toto je druhá diagonála. Potom máme tretiu, to sú tieto. To je toto políčko. A tak ďalej, to aj ďalšiu diagonálu. Čiže my si tie diagonály, ako zobrazili sme si do tohto jednorozmerného poľa. Koľko tam bude políčok? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15. Čiže od 0 po 14, 15 políčok je tam. To isté spravíme týmto smerom a to budú diagonály takto. A teraz, ako napísať, že dáma obsadila danú diagonálu? Jednoducho. Budeme používať súčty a rozdiely. Čiže ak my si očíslujeme, že toto je pozícia 0, 0, tak toto je diagonála 0 plus 0. Dobre? Čiže máme 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže tu sme 0 plus 0 je 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto máme 0, 1. Ideme ďalej, to je 1, 1 plus 1 je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To sú súčty. Toto sa zobrazí sem. Súčet, hej? 0, 1, toto je zase 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a tak ďalej. Toto je 3, 4, 5, 6, to sú súčty. Čiže tie idú týmto smerom, do D1. Do D2 dáme rozdiely. 0 minus 0 je 0, 1 minus 1 je 0, čiže je 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, čiže to sa zobrazí niekde sem do indexu 0. Toto je 0 minus 7, to je minus 7. A toto je 0 plus, 7 minus 0, to je plus 7. Čiže máme tiež 15 políčok. Minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4 až 7. Čiže 15. Len problém je, že v Pascale kľudne môžete dať rozsah poľa od minus 7 po 7, lenže v C máte od 0, stále od 0. Čiže tu v poli D2, keď urobíme rozdiel, tak musíme vždy rátať s posunom o 7. Čiže prirátame plus 7 vždycky. Takže ak ja vyrátam minus 7, tak to sa mi zobrazí do nulky, čiže minus 7 plus 7 je 0. Hej, tam vždy musíme s týmto počítať. Takže keď položím niekde dámu, sem, tak píšem. Riadok je vybavený, lebo som v prvom riadku, stĺpec. Nultý stĺpec, sem príde jednotka, toto je 0 plus 0 je 0, sem príde jednotka a 0 minus 1 je 0, minus 0 je 0, sem príde jednotka. Keď položím dámu sem, riadok je to 6, to je 6. volanie, čiže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7. volanie tej funkcie, hľadaj, s tým, že sem napíšeme jednotku do tohto stĺpca, riadok je vybavený a teraz ideme 6 plus 5 je 11, čiže do 11. políčka sa sem napíše jednotka a 6 minus 5 je 1, sem sa napíše do minus 1, 5 minus 6 je minus 1, do minus jednotky sa napíše jednotka, lenže to je minus 1 plus 7, čiže do 6 sa napíše jednotka. To je celá finta. Odoberanie, na dané miesto sa napíše 0. No a teraz poďme si ten algoritmus prejsť. Takže je to tu vysvietené. Funkcia hľadaj.
Toto ičko je lokálna premena, ktorá nám zabezpečuje pochod každej dámy. Vlastne každá dáma rieši jeden riadok. Čiže ako ste mali 8 dám pod sebou a teraz ich posúvate a hľadáte ich výbornú pozíciu, ako majú byť rozostavené. Čiže pre každé hľadaj vlastne to ičko hovorí, kde som už dámu vyskúšal položiť, na ktorú pozíciu v danom riadku. Takže tých ičok je 8. Keď máme všetky dámy rozpohybované, tak tých ičok je rozbalených 8 krát. Je tam i rôznych 8 volaniach tej funkcie hľadaj. Ak ja dosiahnem 8 riadok, čiže vlastne dojdem že už položil som 8 dámu, takže idem sem, tak to znamená, že som tých 8 dám rozložil. Že sa podarilo, teším sa, takže zvýšim počet to je počet riešení o 1, to je globálna premenná a vypíšem riešenie. A keď sa to nepodarí, a teraz sme ďalej, ideme o riadok nižšie, keď sme vlastne ešte našli 8 riešení, sme o riadok nižšie, to znamená v našom riadku prejdeme celých 8 pozícií s tým, že sa pýtame, je IT stĺpec, že začneme na 0. stĺpci, je voľný na položenie dámy, ak áno, testujem ďalej. Pre danú diagonálu, teraz začnem nejakým riadkom, v tomto riadku, v IT stĺpci, je možné položiť na tú diagonálu, aj na túto diagonálu, čiže to je D1, D2 dámu, ak áno, fajn, tak idem ukladať, zaznačkujem stĺpec, dáme 1, diagonála prvá tiež 1, či označím si, že už sú obsadené diagonály aj stĺpce, položím dámu, to je hviezdička a zavolám hľadaj o riadok nižšie. To je trošku inak spravené, ako keď ste boli z robotov. Čiže najprv ja urobím nerekurzívnu časť, ako označkovanie a rôzne pohyby a až potom zavolám tú istú funkciu o riadok nižšie. Dá sa to robiť aj tak, že najprv položím značku, vyšetrím, či sa dá položiť, či sme našli 8 riadok a potom začnem tieto ukladačky, ale potom musíte urobiť prvý krok, že prvý riadok riešite mimo rekurzie. Takto je to tak, že je to všetko schované v rekurzii. Keď sa to nepodarí, že prešli sme celým tým cyklom for až do konca, že vlastne dá sa robiť to hľadaj, tak odoberám značky a dám do šachovnice mínus, že nedá sa tam položiť, aby ste videli vlastne, ako tá šachovnica vyzerá. A to je celé. Tuto je spôsob vypisovania riešení. Ja som to dal do súboru, takže môžeme... Výpis som dal do súboru, aby sme našli to v súbore riešenia, takže môžeme si funkciu nakopírovať, alebo celý ten program si nakopírujeme do programu, do nového projektu a vyskúšame, čo bude fungovať a nájdeme odpoveď, či sa to dá a koľkými spôsobmi. Ešte raz nakopírujeme. Väčšinou zabúdam kopírovať. Tak. Vyskúšame to pustiť. Skompilovalo a nič ste nevideli. Takže pozrieme si, či máme niekde výsledok. Šachtu. Tak, tu sú riešenia, to je ten súbor, čo som vám sľúbil. Takže tu máte vlastne nakreslené riešenia. To je položená dáma a voľné políčka. Čiže to je prvé riešenie, druhé, takže ich je dohromady 92, tuším. 92 riešení. To je celá finta na dámy so šachovnicami. Ja som tam ešte točil, rozprával som vám o tom, že tu je to hľadaj trošku neštandardne riešené. Neštandardné je v tom, že cyklus for je nad tým rekurzívnym volaním.
že normálne sa dá spraviť tak, že máte najprv rekurzívne volanie a v tom je potom for, ale tuto je vlastne for, ktoré v sebe urobí aj položenie značky, aj odobratie značky, čiže ako keby to for obaľovalo to hľadaj, nie naopak. Otázky? Nie sú, hej? Tak dobre, môžeme teda ísť na ďalšie. Ešte sa vrátim, takže pomerne jednoduchý kód, len tá myšlienka je zaujímavá na ňu prísť. Úlohy, ktoré by sa ešte mohli vám dostať takéhoto typu, ja som už na cvičeniach hovoril o ťavách, ktoré idú po púšti a majú na sebe, na zadnej časti, na pozadí čísla a každá ťava vidí iba pred seba, pozná číslo tej ťavy pred sebou, ale vie sa naučiť poradové číslo, teraz treba tie ťavy zoradiť tak, aby išiel najmenšieho čísla po najväčší. To je jedna možná úloha, tu vám nedám naučiť na skúšku. Ďalšia je taká pekná z olympiády v programovaní, že či je možno pešiakom skákať po ľubovoľnej šachovnici m×n tak, aby pešiak bol na každom políčku práve raz a vošiel ľavým horným rohom a vyšiel pravým dolným rohom, hej, pre vás. Čiže ľavým tu vojde a tu vyjde a pešiak môže po šachovnici chodiť iba v smere rovno, čiže v riadkoch a stĺpcoch nemôže ísť šikmo a na každé políčko skočiť môže práve raz. No a to bolo na matematickej olympiáde, dá sa to pekne rekurzívne riešiť a odpoveď je taká, že minimálne jedna strana musí mať nepárny počet buď stĺpcov alebo riadkov. Musí byť, to je podmienka, aby sa to dalo spraviť. A potom ešte také, že vyriešiť sudoku napríklad pomocou backtrackingu. Aj to by sa teoreticky dalo urobiť. Keď sa už teraz vlastne vrtáme v rekurziách, tak ja by som začal tému, ktorá sa volá dynamické programovanie. Dneska ešte ho celkom nerozoberieme do detailov. Ja mám hotový kód k tomuto, ale dnes by som možno urobil výnimku prednáške a možno ten kód pred vami písal na novo. Dostaneme sa k problematike, čiže budem teraz pobehovať medzi plátnom a tabuľou. Dúfam, že to kamera zvládne. Ukážeme si najprv to, čo bolo na prvej prednáške tohto semestra, kde sme hovorili o rekurzívnych funkciách. A ja sa vrátim k funkcii, ktorá rátala členy Fibonacciho postupnosti. Pripravím si trošku plátno. Tak, no. Takže Fibonacciho postupnosť. Vieme, že máme členy. Má členy 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 a tak ďalej. A je zadaná rekurentne, že 0. člen alebo prvý člen, záleží ako sa na to pozriete, je 1, ďalší člen je 1 a všetky ďalšie sa rátajú ako súčet dvoch predchádzajúcich. To bolo takéto ľahké. K tomu sme vykúzlili funkciu rekurzívnu funkciu, tá to rátala a tá funkcia vyzerala takto. Predpokladom je, že n nezadáte iné ako dá menšie ako 0, že to bude prirodzené číslo a tak ďalej. To sú podmienky pre daný algoritmus, nebudeme to ošetrovať, berieme to ako predpoklad. Čiže pokiaľ je n menšie ako 2, tak sme vrátili hodnotu 1. Toto viete. S tým, že teda n nikdy nie je menšie ako 0.
V ostatných prípadoch vráť a použijem túto funkciu Fibonacci n-, parameter n-2 plus Fibonacci n-1. Toto je moja funkcia, teším sa, lebo funguje. Programujeme si ju. To je celkom pomerne rýchle. Pardon, pokiaľ je to menšie ako 2, tak vráť 1. Else tam nie je treba dávať, lebo return nám to vyhodí von z funkcie, takže iba dáme, keď to nie je, keď je to väčšie ako 1, tak to vráti. A je tá rekurzívna vetva, vyrátaj Fibonacci pre n-2 plus Fibonacci pre n-1. Tak. Skúsme na to niečo vyrátať. Zadefinujeme si premenu typu longint. A experiment. Do x pridať Fibonacci najprv takého nejakého jednoduchšieho čísla, 5. A vypíšeme to. Hello World som dal preč. No, takže 8. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8 sedí. Dajme tam nejakú hraničnú hodnotu, jednotku. Vypísalo 1. Tak tam dajme niečo krajšie, 20. Ešte to vypísal, to už ťažko overíme. A dajme tam 30. Dajme tam 40. Sledujete čas? Nie môj, ale do výpočtu. Nedal sa tam príkaz na sledovanie času. Môžem tam nejaký timer dať. Dáme tam 45. Ešte stále nič. Ja som to zvýšil iba opäť. Dajme tam 43. Ups. Myslíte, že chyba v kóde? Možno. 41 ešte celkom dobrý čas, nie? 42. Praktická ukážka, aké narastá čas exponenciálne. Zdvojnásobuje sa. A tak ďalej. Ráta to, ale ten čas je veľmi dlhý. Ja som vám, hovorím teraz veľmi nematematicky, čiže veľmi dlhý, lebo je to, a to sme si už ukazovali na prednáške, ale ešte raz to nakreslím. Prečo? Takže máme túto krásnu funkciu a musím niečo zmazať. Keď rátam Fibonacci 0, to bude takéto volanie. Zavolám a hneď vrátené, že 1. To isté, keď spravím pre Fibonacci 1, vyráta, vráti. To je rozhodovacia úloha veľmi rýchla. Ale keď zavolám Fibonacci 2, pre hodnotu 2,
tak už to musí vyrátať Fibonacci 0 plus Fibonacci 1. A tie kružky sú rátanie Fibonacci, keď formou stromu. Keď z toho urobím Fibonacci pre trojku, tak ono vlastne si vyráta Fibonacci 1 plus Fibonacci 2. Takže to Fibonacci 2 nie je zadefinované, že hneď return, ale je zase volanie funkcie Fibonacci 2, čiže on si znovu zavolá Fibonacci 0 a Fibonacci 1. Keď sa rozhodnem, že chcem robiť Fibonacci 4 pre štvorku, štvrtý člen, tak si všimni, čo sa stane. Musím si vyrátať Fibonacci 3, ale ešte Fibonacci 2. Čiže ráta ešte toto, nám tu pribúda k tomu. A to Fibonacci 2 ešte v sebe obsahuje toto. Fibonacci 0 a Fibonacci 1. Sa mi to zdvojnásobilo. Dám Fibonacci 5. Celý tento podstrom tam pribudne, ale zostáva, ale plus ešte je tam aj Fibonacci 3, to je tento podstrom, ktorý v sebe má Fibonacci 1, Fibonacci 2. A toto vlastne ešte tento podstrom, čiže 0 plus 1. A tak ďalej. A teraz, keď ja takto dám, že 40, si viete predstaviť, koľko je to uzlov vyrátať, koľko je to odpovedí. A keď dám 41, tak je to skoro dvakrát toľko, nie celkom, skoro dvakrát toľko. Keď dám 42, sa to znovu zdvojnásobí, ten výpočet. A teraz, či sa nedá s tým niečo robiť. No odpoveď je taká, že prečo ja stále rátam veci, ktoré som už raz vypočítal. Takže urobíme takúto základnú fintičku. My si budeme pamätať, čo sme už vyrátali. Čiže keď ráta Fibonacci 5, budeme rátať Fibonacci 3, to bude rátať Fibonacci 1. Zapamätá si, že už vieme, koľko je Fibonacci 1. Toto už vieme. Vrátime sa naspäť, vyrátame Fibonacci 2, to nevieme, takže na Fibonacci 0, to si vypočítame, poznačíme si to. Vrátime sa sem, tu chceme rátať Fibonacci 1, a to si už pamätáme, že to je toto, čiže túto vetvu my neriešime a rovno sem dáme to, čo sme vyrátali sem, zrátame s týmto a dáme hodnotu. Máme vyrátanú dvojku. Máme tým pádom vyrátanú aj trojku, zapamätáme si a ideme sem. Fibonacci 4 je vlastne Fibonacci 2, ale dvojku sme už vyrátali, čiže toto už rátať nemusíme. Plus Fibonacci 3, a to už máme vyrátané, to už tiež rátať nemusíme. Čiže dorátame už iba Fibonacci 4. Dorátame Fibonacci 5. Toto všetko nám vlastne odpadlo, že nemusíme počítať. To je orezávanie hrán. Čiže takúto nejakú fintu budeme používať aj pre ďalšie veci, čo sa volá dynamickým programovaním, že my si budeme pamätať nejaké medzivýpočty, ktoré nám umožnia hľadať rýchlejšie riešenia s prepojením s rekurziou. Takže ideme tento algoritmus upraviť tak, aby sme rátali rýchlejšie. Tu je algoritmus, strom si zmažeme. No, kde si najlepšie pamätať hodnoty? Na to si vyrobíme pole. Jednorozmerné pole, do ktorého niekedy to bývajú dvojrozmerné polia, záleží od povahy úlohy. Takže my si tuto zapamätáme výsledky, budeme si pamätať v jednorozmernom poli. Jednorozmerné pole bude také veľké, do akej veľkosti chceme ten strom budovať, pre aký pre ktorý člen chceme dôjsť až našej postupnosti. Čiže toto bude moje pole riešení, nazvem si ho FibD, Fibonacci D dynamicky. Toto bude hodnota pre úzol 0, hodnota pre úzol 1, úzol 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a tak ďalej. A na začiatku pri inicializácii tie hodnoty nastavím na takú hodnotu, ako nikdy neviem vypočítať. Čiže keď máme Fibonacciho postupnosť, je tam súčet, začneme od 1, 1, tak nikdy tam nebude napríklad hodnota 0 alebo minus 1. Takže ja to nastavím napríklad na hodnotu minus 1. Takže však ja dám minus 1. To je symbol toho, že táto hodnota ešte nebola vypočítaná. A kedykoľvek ja vyrátam hodnotu,
tak ju zapíšem na príslušné miesto. A potom v tom volaní rekurzívnom, v momente, keď už hodnotu mám, tak ju ďalej rekurzívne nepočítam. Čiže takúto úpravu v tom algoritme musíme urobiť. Takže toto je môj algoritmus Fibonacci, ktorý je rekurzívny, ale nie je takto ošetrený. Takže najprv vyrobíme nejaké globálne pole. Dáme si, čo ja viem, pod člen číslo 100. Pole je typu longint. Takého typu, aké tam údaje vlastne dávame. Nazval som si ho, že sa volá fibd. Fibd rozsahu max. Musíme ho inicializovať. Môžeme to urobiť aj v rámci mainu. Tu sú tie minus jednotky. Je to inicializované. A teraz musíme vlastne vyrobiť našu funkciu Fibonacci dynamicky. Takže jeho úlohou je vrátiť nám hodnotu. Dáme si Fib1 sa to bude volať. Na stupe je n. No. Teraz som sa ani nepomýlil. Takže v prípade, že pre to n už máme hodnotu, tak tú hodnotu vrátime. Čiže if fib_d n je rôzne od minus 1, tak je return a vrátime hodnotu z toho fib_d n. A koniec. Trošku to si musím upraviť, lebo nezmestíme sa. Takže ak sme našli riešenie, tak vráť to fib_dn. Ak nie, tak teraz nasleduje ten náš výpočet. Takže if n sa rovná 0, pozor, toto už rozlišujem, tak potom do fib_d n prirať 1. Else if, kýchnuť, n sa rovná 1, fib_d n prirať 1, else, a teraz je rekurzia, ale pozor, hodnotu vraciame do fib_d n, prirať to, čo vypočítaš vo volaní fib1. Teraz je rekurzia, n-2 plus fib1 n-1. Tak, a po tomto všetkom ide return. Keď tú hodnotu vyrátam, tak ju treba vrátiť ako výpočtenú hodnotu. Čiže fib_d n. A hádam, to bude aj fungovať. Čiže skúsime. Dáme sem fib1.
Možno, hej? Skúsme od začiatku. Tak dáme tam 0. Dáme tam jednotku. Dvojku. Zmazal som to, čo? Dajme tam 3. Ťa sedí. Nechce sa mi to takto robiť. Takže pomôžeme si. Po 50-ku. Budem skromný, ako Lenin. No, takže, čo som tu tam chcel? Že to ičko bude sa meniť a bude nám vlastne vypisovať jednotlivé hodnoty a budeme písať pod seba. To je celé. Tak som to ešte nikdy nerobil, takže možno to aj nebude fungovať. Poďme. No. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55 a tak ďalej. Hej. Tuto mi to už pretieklo, že to viac ako je longin schopný udržať. Tam by som musel použiť nejaké, že long int. Takže potiaľ to nejak by tamto reálne ešte mohlo fungovať. To už je potom pretečenie. Long int môžeme vyskúšať, nemám s tým veľké skúsenosti. S výpisom najmä, s počítaním, hej, ale výpisy na obrazovku veľmi nie. Long int, či to pôjde? Nie. Takže nebude robiť experimenty s long int. Toto na súťažiach programovaní sa často používa, že nejde v program, lebo miesto long dáte iba jeden long a potom to nepočíta dobre. Môžete DU za dobré body. Vyrátať to pre väčšie číslo ako je N50. Fajn. Toto máme. Teraz ideme to porovnať s tou, či to ráta dobre, s tým, že dáme tam ešte aj tú funkciu predchádzajúcu, čiže ja urobím takúto fintičku. Tento výpočet, dáme tam ešte premenu y a y mi to bude rátať starým spôsobom. Takže y pridať fib i, takto, a budeme ich vypisovať vedľa seba. Takže najprv pôjde x a potom pôjde y, dáme tam ešte medzeru, takúto symbol a teraz vedľa seba sa vypíšu hodnoty, že či sú dobré. Tak. No. Takže zatiaľ to vyrátalo, zatiaľ dobre. No a teraz všímajte, že ešte jeden experiment. Rozdielme to na 2-krát, aby ste videli to trvanie, hej? Ten rozdiel v trvaní. Nie je to... Exaktné by to bolo vtedy, keď tam dali meranie pomocou timeru, teda pomocou príkazu time, že koľko to vlastne bude trvať. A vám to pekne v sekundách vypíše, koľko daná vec trvala. Takto. No. Tak zatiaľ ten prvý postup ide pomerne rýchlo, ten druhý evidentne zdržuje. No. Toto berte ako predprípravu na inej úlohy z dynamického programovania, to je ten edit distance, kde budeme robiť zmenu v hesle, že okoľko je heslo zmenené oproti pôvodnému heslu. Takže týmto som chcel ukázať jeden spôsob, ako vlastne v algoritme mať rekurziu, čiže my tu vlastne máme aj rekurzívnu časť, to je tu, ale tým, že si hodnoty, ktoré sme vyrátali, pamätáme niekde v pamäti, tak tým pádom zrýchli sme výpočet, lebo sa neopakuje výpočet toho, čo už vieme. Len to musíte sa držať niekde v pamäti.
Dobre? Teraz ešte pre veľký úspech zopakujeme si, ako tento algoritmus vlastne funguje v pamäti počítača, že prečo je to také tak obtiažné a také zdĺhavé. Dobre? Takže každé volanie funkcie sa nám odzrkadlí v tom, že vlastne ako keby expandovalo v zásobníkovej pamäti. Nie ako keby expanduje v zásobníkovej pamäti, kde sa uchováva momentálny stav hodnot v premenných. Čiže ak ja zadám výpočet napríklad Fibonacci pre 5, tak ja zavolám tú funkciu Fibonacci 5 a očakávam od nej výsledok. Takže keďže 5 je vyhodnotené, že nie je to, vrátim sa sem, ako sme ďaleko vo výpočte, sa nám to už pretieklo. Čiže keď to nie je ani 0, ani 1, tak ide to touto rekurzívnou časťou. V tej rekurzívnej časti, tu, volá Fibonacci n-2, čiže otvára sa funkcia, že chcem Fibonacci minus 2, to je 3, plus, a k tomu sa už nedostane, toto sa zakonzervuje, a ide to sem pre volanie funkcie Fibonacci s hodnotou, s parametrom 3. Keďže n-ko je trojka, je vyhodnotené, že to nie je ani 2, ani 1, ani 0, tak on chce ísť s tou rekurzívnou vetvou, tam, čo mám kurzor, čiže ráta to vlastne pre Fibonacci, volá sa Fibonacci 1 a tu potom pôjde plus. Takže to volanie znamená znovu rozbaliť funkciu v zásobníku a ráta sa Fibonacci 1. Takže toto už je nerekurzívna vetva a je tam hneď priradená hodnota. Je to vlastne táto časť. Je tam return 1, čiže že vráť hodnotu 1 a vyskoč stadiaľ von. Čiže on rovno tu priradí, že to je 1, zmáže zo zásobníka toto volanie a nahradí toto volanie hodnotou 1 a pokračuje ďalej tam, kde to zamrzlo, že plus a ide Fibonacci, podľa toho vzorca n-1 je Fibonacci 2. Takže ide volať funkciu Fibonacci 2. Keď zavolá Fibonacci 2, zistí, že Fibonacci 2 nie je vyrátané, takže znovu ráta, že to je vlastne Fibonacci 0. Dobre, ide na to 0. Plus. A Fibonacci 0 sa rozbalí tu. Zrýchlené konanie, to je 1. Vyráta sa jednotka, vráti sa sem, tu sa napíše 1 plus Fibonacci 1. Ideme sem, Fibonacci 1. Vyráta sa, že to je 1. Dokončili sme, jednotka sa vpíše sem, 1 plus 1 je 2, Fibonacci 2 je vyrátané, vpíše sa sem, 1 plus 2, dokončili sme, je to vyrátané 3, skončilo sa, vpíše sa sem, že je to 3 plus a pokračujeme teraz pre Fibonacci 4. A znovu, hej, tak sa to rozbaluje BA hore, dole. A tým, že ja si to pamätám v pamäti, pri tom dynamickom prístupe, pri tom orezávaní hrán, tak to, čo mám už vyrátané v poli, tak nedochádza k tomu, tej expanzii v zásobníku, čiže je to oveľa rýchlejšie. OK? Dá sa? Dobre. Myslím si, že pre rekurzívne volanie, pre rekurzívnu funkciu na výpočet faktoriál, to je irelevantné, pretože tam sa nejak nedá veľmi nič ušetriť miesto. Nedochádza k opakovaniu nejakého výpočtu. Úvod do problematiky edit distance. Je to ďalšia úloha, ktorá sa týka dynamického programovania. Keď ste niekto išiel súťaž programovanie ACM, programy Contest, niektorí ste tam už boli na tej súťaži, tak veľa úloh je práve riešených týmto, to zrušíme, týmto spôsobom. Tak
Veľakrát sa používa dynamické programovanie ako prístup pri riešení. V knižkách o algoritmických problémoch je to väčšinou jedna kapitola. Ono je zaujímavé, že sú určité pojmy, ktoré sa volajú, že programovanie, ale s programovaním majú niekedy málo čo spoločné. Napríklad taký pojem je lineárne programovanie, ktoré je hľadanie nejakých riešení, ale nemá to skoro s programovaním nič spoločné, len iba slovíčko. To je niečo podobné ako teraz sú pojmy ako je moderné, že projekt, tak všetko je projekt. Vtedy bol môj program, všetko bol program. Nie som prihlásený, takže sa idem prihlásiť do môjho kurzu. Tým akože neznevažujem projektové. Projekt ako taký, projekt je výborná vec, sám to používam, projektový manažment, ale hovorím, že to je veľmi moderné slovíčko. Tak. Posunieme sa. Pozrite, ako sme už ďaleko. No, tuto máme naše, robota sme riešili, to je aktuálna úloha jazdcová prechádzka vyriešená, 8 dám je vyriešených. Takže už si vlastne pripravujeme sa na budúci týždeň. Takže tu máte informácie o dynamickom programovaní. Tento pojem je v podstate od pána Richarda Bellmana z roku 1940. A my sa tam budeme hľadať riešenie spoločného podreťazca, ale hlavne problém edit distance. Je to tu aj opísané, jeho článok o dynamickom programovaní, vidíte z roku 57, už je pomerne staré veci. Najnovšie bude z nejakých 80 rokov, budeme robiť Karp-Rabina, to je najnovší algoritmus, ktorý vám spomeniem, ale toto sú pomerne staré veci. No, toto sme dneska prešli, toto je predprípravný problém a toto je edit distance. Takže úloha znie asi tak, že máte reťazec. Dnes je pondelok. To je medzera. 16. Nie je to pravda, dnes je streda. A máme reťazec, obed bude chutný. Dneska je kačacie stehno na obed. No. A si predstavte, že toto bolo pôvodné heslo a toto je nové heslo. Otázka znie, koľko minimálnych úprav musíte urobiť na to, aby ste dostali z tohto reťazca ten reťazec. Dovolené je zmena písmena na danej pozícii, zmena písmena, to je jeden pohyb, a potom je vymazanie alebo doplnenie znaku. A úloha je, že koľko je minimálny počet týchto úprav. Wow, že brutálne, hej? Takto to neobjavíte určite, koľko tých zmien muselo byť. Lebo môže byť, hej, že tuto je D, tu je O. Takže zmenil som D na O, potom N na B, E ostalo, S som zmenil na D, medzera zostala, J sa zmenil na B, E na U, potom sa DE vymazalo, nechala sa medzera a tak ďalej. To je možno jedno riešenie. Iné môže byť, všetko som vymazal a napísal som na novo znaky. Aj to je riešenie. A teraz treba nájsť takéto niečo pomocou nejakého algoritmu. Na to slúži algoritmus, kde sa urobí tabuľka, kde je tam toľko stĺpcov, koľko je písmen v jednom reťazci a toľko riadkov, koľko je písmen v druhom reťazci. A každý štvorček predstavuje, koľko zmien bolo treba na to, aby sme dosiahli to, ktoré písmenko. No, lenže teraz on sa to mení dynamicky. Ja postupne hľadám zmeny a upravujem počty v jednotlivých bunkách, až nájdem cestu, ktorá hovorí o minimálnom počte zmien, ktoré treba urobiť. Toto bude na budúcej prednáške. Sa môžete na to tešiť, hej, toto spravíme. Všetci pozrieme na hodinky, či už máme končiť, už budeme končiť totižto. No.
tým sú veci vyriešené, ale vyriešené. Ešte k týmto prehľadávaniam nám pribudne, keď spravíme distance, nám ešte pribudne tie sľúbené, keďže máme rekurziu, tak ako rekurzívne vyhľadávať v binárnych stromoch? Zatiaľ boli nerekurzívne vyhľadávačky, všimli ste si, nerobil som nič rekurzívne, bolo nerekurzívne, čiže skúsme to robiť rekurzívne. No a ešte sa potom pustíme do grafov. A tým by sme uzavreli ďalšiu kapitolu a zostali nám krásne veci. To je hešovanie, ja sa teším, to je moja obľúbená téma. A vyhľadávanie podreťazcov v reťazcoch, to nás je niečo podobné tomuto, ale na inú typ, ale to som vám, tieto reklamné spoty už bežali, takže viacej hovoriť nebudem. Koniec dnešnej prednášky, stačilo toľkoto. Prosím vás, znovu si ešte pozrite jednotlivé backtrackingy, ktoré boli, čiže jazdcová prechádzka, dámy, robot blutisku, pozrite si binárne vyhľadávacie stromy, ako sa vytvárajú, ako sa pomocou nich vyhľadáva. To je to gro, čo by ste mali vedieť a plus si pozrite, ako sa rieši Fibonacciho postupnosť tým, že sa orezávajú hrany, teda ten základ dynamického programovania a potom pôjdeme na budúce. Ďakujem.